Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. Skúsim také konkrétnejšie čísla. 77% detí vo veku 15 až 16 rokov je registrovaných na niektorej sociálnej sieti. 16 z nich má fiktívnu identitu a 27% 9 až 12 ročných detí uvádza vyšší, ako je ich skutočný vek. Deti patria aj podľa týchto čísiel do skupiny neskúsených a ohrozených používateľov a čelia obrovským rizikám, ktoré tu už boli spomínané, či už ide o zneužitie osobných údajov, využitie ich profilov na obchodné účely a mnohé iné. 12% detí vo veku 9 až 12 rokov uvádza, že boli obťažované najmä formou internetového šikanovania. Deti čelia v online svete a v online prostredí reálnemu nebezpečenstvu a my musíme adekvátne reagovať, a to komplexnou reguláciou právnych, technických a vzdelávacích prostriedkov vrátane účinnej prevencie. Rovnako je potrebné zabezpečiť pokračovanie programu, ktorý funguje pre túto oblasť, a v každom prípade zabezpečiť, aby zodpovednosť za